Media Party je pre mňa osobne najlepšia party v roku a ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že ja party celkom môžem, čiže keď hovorím, že Media Party je pre mňa topka, tak je topka. A tiež som nad tým rozmýšľal, že keď počujem slova Media Party, tak čo si ako prvé predstavím a predstavím si dve veci. Jedna vec, pamätám si party u Hlinúke sme boli a vyšli sme s Janom na pódium a pridali sa aj niektorí ďalší ľudia a bola to taká zábava, že prišli za nami SBS-kari s tým, že aby sme skončili, pretože naozaj to pódium nie je robené na takúto záťaž, ale pozeral sa skôr ten SBS-kar Janovým smerom, teda smerom k Janovi Petrovičovi, aj bolo jasné pre každého. Halus, no, pamätám si napríklad to, že x rokov po sebe, čo som robieval, tak bolo ako vôjdeš a tam máš to pódium, tak na pravej strane v podstate bol taký mini bar. A asi po 3-4 hodinách už to bolo takým pravidlom, že sa ma pýtali ľudia, no Jano, kedy? Lebo nakoniec som sa postavil za ten bar a hral som sa samozrejme s tým pohármi, vyhadzoval som si to, srandoval som a jednoducho som ma takto obsluhoval ľudí. A ľudia chodili a to ma bavilo. Mne je v podstate jedno, čo na Media Party sa deje a čo tam robím. Mňa proste to všetko baví. Tak by som to povedal. A tak to ale aj je. A hlavne akože nie je veľa akcií, kde stretneš toľko novinárov a v takej nálade, ako je to práve na Media Party. Áno, je veľa novinárskych akcií, ale tu je to topka. A okrem toho je to za domom, čiže hneď môžeme sa potom presnúť aj na afterparty ku mne na hrad. Takže v podstate to je jedna z ďalších výhod. No čo by som poprial k 10. výročiu organizátorov Made in Media? Aby sa našiel niekto, kto prekoná rekord, ktorý sme urobili s Petrou a s Rolom Kiškom asi pred niekoľkými rokmi, keď sme potiahli Media Party od 10. večera do 11. večera, čiže sme ťahali 25 hodín v kuse. Čiže prajem vám, aby ste to robili tak dobre, aby ste našli niekoho, kto v najbližšom čase tento náš malý rekord prekoná.